videli sme tých. Tibor Valčák, Marián Kaleta a Ján Kuruc. Trojica kamarátov, ktorá spoločne prežívala udalosti novembra 89, navyše s kamerou a foťákom. V Ľubovni boli v tom čase pri všetkom, čo hýbalo dejinami. V každom prípade také udalosti asi treba zdokumentovať. Si myslím, my sme to videli, že čo sa deje tam, čo sa začalo diať u nás, a nazval by som to tak športová, že ako išla tá revolúcia ako mexická vlna. Na mítingoch či manifestáciách si kameraman Tibor Valčák odkrútil nespočetné hodiny. Jeho zbierka, doteraz nikde nepublikovaná, je naozaj obdivuhodná. Je tu natočené VPN, čo mám len tak poznačené. Tu mám Budaj poznačené, ale to bolo v Ľubovni. Ono toho je viacej tam. Tu mám míting KSS, Súdruh, samozrejme, vtedy som písal, Mohorita, 2.6.90, myslím, že to bolo v Agrostáve točené. Záznamy na VHS-kových kazetách či vyblednutých fotografiách sú dnes už raritou, nie len kvôli technike, no hlavne prelomovým momentom, ktoré zachytili. K ním určite patrí aj spoločná návšteva západného Berlína. Trojica staroľubovňanov sa to ocitla dokonca pri búraní Berlínskeho múru, symbol totality a neslobody. Bolo tam také zaujímavé v tom, že tí ľudia spontánne tam pri tom múre sa fotili s kladivom, sekáčmi a robili si takéto rôzne zábery, kde aj my máme nejaký ten kameň z toho, len momentálne sa hľadá. Možno, že bude o rok k dispozícii, niekde je v pivnici zapotrošený, ale nejaká tá fotka je. Atmosféra vtedajšieho Berlína bola vraj neopísateľná. Spočiatku, keď sme tam boli, tak nás to tak trošku ako ohúrilo, by sa dalo povedať. Tak v podstate sme teraz ako pocítili nejaký ten pocit, taký závan slobody. Sme ešte nevedeli, že ako to bude. Hej, vedeli sme, ako to bolo, že niekedy sa cestovať nedalo. Dalo sa vycestovať do Juhoslavie, keď sme dobre cvičili Spartakiádu za odmenu. Dalo sa vycestovať možno na nejakú služobnú cestu do NDR. Nebolo to také, ako je to teraz. Hej? A málo kto si to teraz uvedomuje, že ten pocit slobody je práve v tom cestovaní, v tej voľnosti. Čas veľkých emócií mali špecifickú príchuť aj pre fotografa Michala Petriláka. Jeho čiernobiely november 89 v Starej Ľubovni je dokonalým obrazom doby. Ja som fotil hlavne ľudí, tie emócie, ako prežívali tú radosť, to nadšenie, vlastne chuť čosi zmeniť, ale to strašné veľké množstvo tých plakátov, rôznych hesiel, ktorými utočili vlastne na vládu, na tú zmenu. V súkromnom archíve dnes uchováva vyše 100 podobných fotografií. Bolo ich ale viac, negatívy, kto si ukradol. V pamäti ostávajú ale mnohé momenty z tej doby, ktoré mu nikto nevezme. Najväčší zažitok a najviac mi utkvel moment, keď som náhodne prechádzal okolo bývalého ONV a chlapi, ktorí boli na vrchu, na streche, zhadzovali veľkú hviezdu. Prišiel som k ním a pomáhal som ich, samozrejme urobil som fotografie a pomáhal som ich dávať dolu. Po 25 rokoch sa toho dozmenilo. Nie všetko, ale podľa hesiel novembra i želaní dokumentaristov. Myslím si, že ten prevrat, ktorý nastal, tá revolúcia 17. novembra, mala význam, ale neboli ľudia, ktorí by sa boli hneď chytili moci a viedli vlastne všetko v tých správnych takých koľajach. Opäť ostali pri moci, ľudia len si asi otočili tie kabaty a vedeli politikárčiť. Jednoducho tam bolo treba vedieť nových ľudí, aby urobili tú zmenu aj v myslení a v tom celom riadení spoločnosti. Čo by nám pomohlo tejto krajine? Nejaká nová vydarená revolúcia? No hádam, hej, opäť ideme do ulic a vlastne už sa to aj deje. Slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň.